Takže nie je kalória ako kalória. Presne tak. Nie je kalória ako kalória. Dokonca si spomínam, že som mala jednu takú klientku, ktorá práve prišla s tým, že ona si veľmi práve, že chce počítať tie kalórie a ona si vypočítala, že v tom jedálničku si môže dať večer 3 piva a nemusí, aby to zapadalo do toho kalorického príjmu a že teda ona si nedá tú večeru, ale namiesto toho si dá tie 3 piva. Len som jej teda vysvetlila, že takto celkom to nefunguje, pretože to pivo samozrejme úplne inak vplýva na to naše telo, úplne inak sa metabolizuje, nemá žiadne nejaké výživné látky, čiže my sa aj ochudobňujeme, teda to naše telo, keď tá strava nie je plnohodnotná, nie je vyvážená, pretože naše telo niektoré živiny si nedokáže jednoducho vytvoriť samé a je odkázané na to, aby sme napríklad aj také esenciálne aminokyseliny prijímali v strave. No, mňa by zaujímalo, či schudla. Nie. Neschudla. Tam si to neschudla, pretože naozaj, že takto to nefunguje. To by bolo to by potom naozaj bolo asi možno nejaká pivová dieta alebo niečo. To by bolo akože úžasné. Pivová dieta nefunguje, ale o pive sa hovorí, veď ono má veľmi veľa vitamínu B a je to vlastne tekutý chlieb. Áno, boli určite takéto, ja som počula tieto také vtipky, že veď ja si doplňam hlavne vitamín B. Áno, aj ten vitamín B sa cez to pivko doplňa, ale nemal by to byť určite taký ten primárny zdroj, cez ktorý ten vitamín B doplňame. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová-Tekeliová a Lenka Dubašáková-Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo. Po veľkom úspechu nášho prvého podcastu o zdravej večeri sme vyživovú poradkyňu Zdenku Havetovú zavolali opäť do štúdia. Dnes sa budeme rozprávať o kalóriách. Dozvieme sa, čo to kalória vlastne je, či si ich musíme počítať, ak chceme schudnúť a či je nutné sledovať na obale potravín, koľko kalórií obsahujú. Zdenka, vítam vás v našom podcaste. Ďakujem veľmi pekne. Zdenka, taká otázka možno podpasová na úvod. Kedy ste naposledy zhrešili nejakým karamelovým veterníkom, krémešom alebo nejakou takouto kalorickou bombou? Premýšľam. No, veterník to určite nebol, nepatrí medzi moje obľúbené zákusky, ale určite taká tá čokoládka bola možno aj také 2 dní dozadu a musím sa priznať, že je na také tej pravidelnej báze. Čiže nie je to niečo, že čo si dám, iba dajme tomu, že raz za pol roka, ale vždy v takom tom šuflíčku mám niečo poschovávané a keď to na mňa príde, tak ako sa hovorí potom po obede, taká tá sladká tečka, ten zákusok, že tam musí byť. Ale nie, ty si ako na to? Ja ešte by som povedala, že ale tá čokoládka nie je kalorická bomba. Jasné, že nie. Zavriem oči a si poviem, že nemá žiadne kalórie, tak sa to nepočíta. Ja napríklad vôbec nie som na sladké. Pre mňa sú to také, si ujíždím na takých skôr klobáskach a podobne. Takže a kedy som sa naposledy objedla, tak neviem povedať. V podstate mám pocit každý večer, keď idem s obsom na prechádzku, že ledva idem z nohy na nohu a že som sa zrejme objedla ďalší večer. Ale tak, akože ja si to väčšinou vychodím a kým idem spať, tak už som hladná. Ja mám také dobrú vlastnosť, že ja zabúdam na tieto veci, takže ja si ani nepamätám, že keď si sa ma pýtala, že kedy naposledy som s niečím zhrešila, no ja si ani nepamätám, že neviem, čo považujem za zhrešenie, že kúsok čokolády, alebo práve až taký nejaký veterník, alebo nejaký kus torty, alebo niečo, neviem kedy. A keď, tak som sa z toho nezbláznila proste. Ale poďme si povedať teda, že čo tá kalória vlastne je. Ja som ešte sa chcela tak vrátiť trošku k tomu rezňu alebo tej klobáske, lebo to je pre niekoho možno práve ten zákusok, lebo my darmo budeme niekomu ponúkať, že daj si čokoládku alebo tak, ale keď mu to proste nejde na chuť, nemá to rád, lebo sú ľudia proste také 2 typy, že niekto je rád alebo má rád také tie sladné chute, že radšej si dá nejaké tie čipsy, oriešky a zase niekto sladké, že si dá ten koláčik. A väčšinou tí, možno, že čo majú tie akože viacej tie chute na tie slané, tak povedia, že ja mám taký akože zdravý jedálniček, ja neviem sladkosti, len to sú také 2 extrémy, ktoré by sme mali ťahať práve do toho neutrálu.
Dobre, tak čo teda tá kalória je? Čo si pod tým predstaviť? Kalória je jednotka energie a kalórie sú vlastne meradlom toho, koľko energie my príjmeme v tom našom jedálničku. Čiže sú na to určite aj také kalorické hodnoty alebo teda kalorické tabulky, ktoré my si takto vieme prepočítať. A ja mám známu, ktorá veľmi dobre schudla, práve začala používať niekoľko rokov dozadu a viedla si nejaké kalorické tabulky a príjmy a videé si sledovala a teda po období, keď som ju poznala predtým, bola taká veľmi baculatá a sa jej fakt podarilo veľmi, veľmi dobrý kus práce odviedla ako keby vďaka tomu. Má to teda zmysel? Máme si zapisovať, čo všetko sme zjedli a koľko to malo kalórií? Priznám sa, že som stretla len veľmi, veľmi málo ľudí, alebo teda mojich klientov, ktorým by vyhovovalo takýto striktný režim, čiže ten režim počítania tých kalórií, pretože vyžaduje to hlavne veľmi veľa času, zapisovania a priznajme si, že toho času teraz máme naozaj že veľmi máličko, pretože máme oveľa dôležitejšie povinnosti ako to, aby sme stále niečo hľadali v tých kalorických tabulkách, ale zase ja netvrdím, že to niekomu nemusí vyhovovať. Sú určite ľudia, ktorí vyslovene sa na to tešia, strážia si tie kalórie, idú podľa tých tabuliek. Čiže pokiaľ im to vyhovuje, je to v poriadku, ale ja tomu hovorím, že my, obyčajní bežní smrteľníci, sme spokojní, keď počítať teda nemusíme, že vieme približne, koľko toho máme zjesť a povedzme si úprimne, že pokiaľ niekto sa snaží zhodiť nejaké to kilo navyše, presne vie, čo má robiť. Presne vie, že si večer nemá dať tú horálku alebo ten čipsík alebo proste niečo také a na to v podstate to počítanie kalórií nepotrebujeme. Dobre, ale ako zistím, že koľko kalórií je pre mňa akurát? My to nemusíme robiť cez tie kalórie, pretože my si vieme ten jedálniček v podstate zostaviť aj na základe takých tých približných porcií. Väčšinou používam také meradlo, že spojíme si dlaň, teda dve naše dlane, takže keď si ich spojíme, tak máme to raňajky, potom máme obed a večeru a mala by tam byť vždy súčasťou tohto taniera zelenina, bielkoviny, nejaké tie prílohy a nemusíme to automaticky hádzať do tých kalorických tabuliek. Existuje však veľmi veľa ľudí, ktorí schudnú práve vďaka tomu, že začnú viac jesť. A ako oni vlastne prídu na to, že ja som práve ten človek, čo by mal jesť viac? Vždy záleží od obsahu toho jedálnička, pretože ak sme my podvyživení a začneme viac jesť, dajme tomu, že pridám si do jedálnička zeleninu, ovocie, orechy, obilniny, strukoviny, mäso, čiže ten jedálniček je plnohodnotný, to telo je spokojné, pretože dostáva všetky tie živiny, ktoré potrebuje, to telo sa, ja tomu hovorím, tak zharmonizuje a začína dobre alebo lepšie fungovať, lepšie mu začína tráviť a prirodzene začína potom aj chudnúť. A prezrate mi, čo je to prázdna kalória? Prázdna kalória, určite sa s tým poslucháči stretli alebo to už niekde zachytili. Prázdne kalórie sú také kalórie, ktoré sa nachádzajú v potravinách alebo v jedlách obyčajne v takých tých spracovaných a sprocesovaných potravinách. Ako sú napríklad nejaké keksiky, čokolády, zákusky, čipsy, slané nejaké v podstate veci. Čiže my ich jeme, máme z nich ako keby taký dobrý pocit, že nám tak ako uspokoja tie naše chuťové poháriky, ale výživová hodnota je nulová, čiže nenachádza sa tam žiadna vláknina, vitamíny, minerály, že skôr nám akože tak pošteklia tie chuťové poháriky, ale žiaľ nemajú žiadnu výživovú hodnotu. Takže nie je kalória ako kalória. Presne tak. Nie je kalória ako kalória. Dokonca si spomínam, že som mala jednu takú klientku, ktorá práve prišla s tým, že ona si veľmi práve, že chce počítať tie kalórie a ona si vypočítala, že v tom jedálničku si môže dať večer 3 piva a nemusí, aby to zapadalo do toho kalorického príjmu a že teda ona si nedá tú večeru, ale namiesto toho si dá tie 3 piva.
Len som jej teda vysvetlila, že takto celkom to nefunguje, pretože to pivo samozrejme úplne inak vplýva na to naše telo, úplne inak sa metabolizuje, nemá žiadne nejaké výživné látky, čiže my sa aj ochudobňujeme, my sa aj ochudobňujeme teda to naše telo, keď tá strava nie je plnohodnotná, nie je vyvážená, pretože naše telo niektoré živiny si nedokáže jednoducho vytvoriť samé a je odkázané na to, aby sme napríklad aj také esenciálne aminokyseliny prijímali v strave, niektoré vitamíny, aj minerály. Takže my to musíme jednoducho zjesť, aby naše telo bolo v poriadku. No, mňa by zaujímalo, či schudla. Nie. Neschudla. Tam si to neschudla, pretože naozaj, že takto to nefunguje. To by bolo, to by potom naozaj bolo asi možno nejaká pivová dieta, alebo niečo. To by bolo akože úžasné. Pivová dieta nefunguje, ale o pive sa hovorí, veď ono má veľmi veľa vitamínu B a je to vlastne tekutý chlieb. Áno, boli určite takéto, a ja som počula tieto také vtipky, že veď ja si doplňam hlavne vitamín B, áno, aj ten vitamín B sa cez to pivko doplňa, ale nemal by to byť určite taký ten primárny zdroj, cez ktorý ten vitamín B doplňame. Dobre, a ako sa mám pozerať na fakt, že keď je človek tučnejší, alebo teda má viac kíl, tak už len sám o sebe ten organizmus spáli viac kalórií ako osoba, ktorá je vlastne chudšia a možno, že aj v lepšej kondičke alebo tak. Áno, ako pokiaľ je určite teraz veľmi veľa možností, ako si v podstate vypočítať, koľko kalórií by sme mali denne prijať. Len potom samozrejme s tým ide ruka v ruke v to, že dobre, ja viem, koľko kalórií mám príjmať, lenže ja si to potom musím aj prepočítať na ten môj ako keby jedálniček. A to už zase ideme do toho, že ten gramážový jedálniček je veľmi taký striktný, je veľmi taký obmedzujúci, pretože dobre, ja tam mám napísané, že mám zjesť, ja neviem, 50 gramov mrkvy, ale čo keď zrovna tú mrkvu doma nemám, tak sa mi zrúti celý jedálniček. Takže dajme tomu, že človek, ktorý sa rozhodne schudnúť, dobre, môže sa dať zvážiť, premerať a má nejaké tie vstupné hodnoty, nejaké tie vstupné údaje, ale mal by začať s tým postupne. To znamená, že pokiaľ ja viem, že mám veľa tých spracovaných produktov v tom mojom jedálničku, tak sa ich snažím proste obmedziť a snažím sa pridať viacej zeleniny. Potraviny ale menia aj svoju, keď hovoríte o tej zelenine, potraviny menia svoju ako keby kalorickú hodnotu, že napríklad kalórie surovej a varenej mrkvy sú rozdielne. Áno, to je pravda, ale by som povedala, že to je viac menej také zanedbateľné a keď sa bavíme už aj napríklad do tej mrkve ako takej, mrkva je zdravá potravina. Ak by sme to teda mali takto zaškotulkovať, že zdravé a nezdravé potraviny, čo teda robím celkom nerada, ale tie mrkvy môžeme zjesť aj na kilá, tak by som povedala. Takže mrkvových čipsov? Áno, napríklad. A čo mi teda ešte k tomu napadá, čiže nemusíme sa teda len striktne orientovať na tie kalórie. Môžeme to mať, dajme tomu, ako také vodítko. A v podstate, veď už aj veľa sa upúšťa od toho hodnotia BMI, pretože častokrát to býva aj skreslené, pretože človek, ktorý napríklad je každý druhý deň vo fitku, má veľa svalovej hmoty, tak mu keď si zmeria, alebo keď si vypočíta BMI, tak mu vyjde napríklad to, že je obézny, čo samozrejme nie je pravda. Takže je to veľmi skresľujúce. A čo sa týka napríklad aj počítania tých kalórií. Teraz si predstavte, že sedíme tu teda všetky tri, dáme si napríklad jednu mandlu, ale každá z nás tej mandly využije niečo iné. Čiže ja z tej mandly napríklad využijem 3 kalórie, vy napríklad 4 a vy napríklad 5. Pretože to záleží od toho, že ako funguje moje telo, aký mám ja mikrobióm, či som predtým športovala, alebo proste čo som predtým zjedla, ako sa momentálne cítim. Takže nemusí to byť tiež úplne také, že úplne presné. Hovorím, môže to slúžiť ako také vodítko, ale zase, aby sme toho neboli úplným otrokom. Vaši klienti zvyknú mávať ten problém, ako väčšina ľudí, ktorí sa snažia schudnúť, že chodia po obchode a pozerajú sa na obaloch, čítajú si, koľko má čo kalórií a či vôbec to môžu si kúpiť a zjesť?
Áno, častokrát som sa stretávam s tým, že pozeráme sa na tie obaly a počítame tie kalórie. Za mňa určite je vhodnejšie sledovať skôr to zloženie ako tú kalorickú hodnotu, pretože my tam napríklad môžeme mať orechovú tyčinku, keď vieme, že tie orechy sú naozaj kalorickejšie ako akákoľvek iná potravina. A pritom tá orechová tyčinka napríklad s ďatlami je síce kaloricky ako hodnotnejšia, bohatšia, ale pritom dopad na to naše zdravie je, si myslím, že veľmi fajn, pretože orechy sú veľmi zdravé, obsahujú veľmi veľa minerálov a živín, takisto aj ďatle, pretože majú vitamíny, majú vlákninu, zasytia nás na nejakú tú dobu. A keď sa zameriavame len na tú jednu časť, na tie kalórie, môže to byť kaloricky ako keby chudobnejšia potravina, ale zloženie nemusí mať dobré. Že vždy sa pozrieme na to zloženie, čo je na prvom mieste. Ideálne je, aby tá potravina bola taká bezobalová. Čiže kupujme ovocie, kupujme zeleninu, prípadne nejaké semienka alebo orechy. Vy ste spomínali tie orechy, že sú kalorické. Ktoré ešte potraviny sú takéto kalorické, ale pritom sú zdravé, hoci viem, že nerada škatulkujete teda na zdravé a nezdravé. Ktoré to sú? Za mňa, alebo v podstate, keď sa na to pozrieme z pohľadu tých makroživín, máme bielkoviny, tuky a cukry a tie tuky z pohľadu tých makroživín sú v podstate najviac, alebo energeticky sú najbohatšie. Preto s nimi treba narábať opatrenie, to znamená, že maximálne nejakých 4 až 6 polievkových lyžíc si denne ich môžeme dať, to nemusíme ani prepočítavať kalórie, no a potom sú potraviny, ktoré nás ako keby viacej zasytia, to sú práve tie bielkoviny. A nejaké konkrétne potraviny? Z tých živočíšnych napríklad mäso, ryby, vajíčka, syry a z tých rastlinných sú to strukoviny ako napríklad šošovica, hrách, fazula, čiže to sú skôr tie rastlinné bielkoviny. Veľmi fajn je napríklad aj taký tempeh alebo tofu. Povedzte nám ešte, čo je to bazálny metabolizmus? By som to mala veľmi zjednodušiť, tak by som povedala, že je to vlastne množstvo energie, ktoré potrebuje naše telo, aby fungovali naše orgány. Takže nejaké to jedlo určite potrebujeme príjmať a naše telo už len bez toho, aby sme my sa len pohli, napríklad ráno v posteli, už naše telo potrebuje nejakú tú energiu, aby sme vedeli normálne fungovať. Čiže naše srdiečko aj ostatné naše orgány. Čiže to je, dá sa to veľmi pekne vypočítať podľa vek, váha, výška, čiže každý to má samozrejme trošku inak. Čiže naše telo, koľko energie minie naše telo, keď je v pokoji. A to znamená, že treba zájsť k nejakému špecialistovi, ktorý mi čo zoberie krv a podľa toho sa to meria, alebo ako príde na to? Pokiaľ chceme zistiť bazálny metabolizmus, stačí si to vyhľadať na Google, zadáme si len tam svoju vek, váhu a výšku a ten systém nám to veľmi pekne vypočíta, takže toto bude tá hodnota, ktorá teda prislúcha k tomu nášmu bazálnemu metabolizmu. To je vlastne to, čo som sa pýtala aj predtým, že keď je niekto má viac kíl, alebo je vyšší, alebo tak spáli v podstate viac kalórií, ako keď je niekto nejakej nižšej postavy a má nižšiu váhu. Určite áno. Každý to má samozrejme inak a každý potrebuje samozrejme aj niečo iné. Výhoda práve aj takých tých nejakých gramažových jedálničkov je to, že nezohľadňujú napríklad to, aký ja mám dnes deň, či športujem, nešportujem, ako sa cítim, na čo mám chuť, aké je vonku počasie, aké je ročné obdobie. A pritom máme jedálniček, ktorom sú napríklad nejaké bobulové ovocie, alebo sú tam jahody a keď ten jedálniček dostaneme do ruky napríklad v zime, tak ako mám zohnať tie potraviny, keď v podstate viem, že podľa takého zdravého sedliackého rozumu mi to proste nedá, že kde mám zohnať tie jahody, keď viem, že proste teraz nerastú. Takže tam je to veľmi z tohto pohľadu také obmedzujúce. A hlavne, a ešte by som teda chcela tomu dodať, že to počítanie tých kalórií je veľmi stresujúce pre niekoho. Ako hovorím, že je len veľmi malé percento ľudí, ktorým to vyslovene, že vyhovuje, ale my to musíme stále niekam zadávať, prepočítavať. Ja si pamätám, keď som mala na škole skúšku, som pripravovala jedálniček pre tehotnú ženu
to je, to zabralo, hádam aj pol dňa, alebo ak nie celý deň, kým som to v podstate nejako vypočítala, prepočítala, aby to sedelo všetko na bielkoviny, tuky, cukry, úplne do toho gramu. A v bežnom živote to by sme museli žiť v nejakom laboratóriu, aby sa nám to v podstate podarilo dodržať. Čiže vy ten jedálniček dostanete, ale už potom je naozaj veľmi ťažké to dodržať. A všetko si aj nakúpiť, všetko tomu prispôsobiť, ako keby ste potom otrokom toho jedla, toho jedálnička. Hej, jedna vec je to mať vyratané na papieri, druhá je realita potom. Áno, presne tak. Preto ja napríklad fungujem formou výživových odporúčaní, aby aj ten klient, ktorý teda so mnou spolupracuje, vedel, že aha, dnes si môžem dať toto môžem skombinovať s týmto, toto mám v chladničke, toto si viem teraz rýchlo pripraviť a tak ďalej. Poďme si povedať, čo sme sa dnes dozvedeli. Namiesto náročného rátania kalórií nám Zdenka Havetová poradila fintu, ako zistiť veľkosť porcie, ktorá je pre nás ideálna. 2 dlane predstavujú množstvo jedla, ktoré by sme mali zjesť ráno, na obed aj večer. Súčasťou každého jedla by mala byť zelenina, bielkoviny a príloha. Prázdna kalória má nulovú výživovú hodnotu. Nájdeme ju v potravinách, ktoré nám síce chutia, ale náš organizmus z nich nemá žiadny prospech. Ide o spracované potraviny, polotovary a nezdravé veci. Myslíte na to pri každom súste čipsov, zmrzliny alebo pohára proseka. A ja mám pre vás ešte otázky našich čitateľov zo sociálnych sietí, z Facebooku a Instagramu Dobrého jedla. A Marcela sa pýta, voda nemá žiadne kalórie? Voda nemá žiadne kalórie. A čo čaje? Bylinkové, ovocné, zelený, čierny? Má medzi nápojmi najviac kalórií alkohol, alebo ho majú viac sladené nápoje, ako je kola? Alkohol je veľmi energeticky bohatý na kalórie, rovnako aj tie sladené nápoje, takže keď už ich príjmame, tak určite s mierou. Karin sa pýta, naozaj existujú tukožrúdske potraviny, alebo je to nezmysel? Tukožrúdske potraviny, neviem o nich, ale existuje niečo, alebo existujú potraviny alebo také prísady, ktorými vieme podporiť a trošku zrýchliť to trávenie. Ako napríklad to, že si pridáme zázvor do nášho jedla napríklad, alebo si pridáme bielu reďkovku, čiže tá je taká jemne pikantnejšia, alebo trošku chrenu. A neviem, že či úplne, že pomáhajú spalovať rýchlejšie tie tuky, ale zlepšujú stráviteľnosť toho jedla. Čiže už aj keď si napríklad dáme tú klobásku a dáme si k tomu chren, tak lepšie nám to určite pretrávi. A veľmi pekná otázka nám prišla od Hany. Priznávam, že sa stravujem vo fast foodoch, ale ja neviem tej chuti odolať. Hovorí sa, že domáca strava je zdravšia. Znamená to, že keby si pizzu alebo hamburgery robím doma, sú zdravšie? To je naozaj veľmi pekná otázka. Áno, tá odpoveď si myslím, že veľmi jednoduchá. Áno, pokiaľ tej chuti teda nevie odolať, tak pokúsiť sa pripraviť doma ten hamburger alebo tie hranolky, pretože my vždy vieme, keď si to pripravujeme doma, aké tam používame ingrediencie, nepoužívame prepálený olej, vieme si napríklad do toho hamburgera pridať aj viacej zeleniny, vieme si pripraviť napríklad aj nejaké batatové hranolky, vieme k tomu šupnúť, už keď to budeme piecť aj napríklad nejakú mrkvu, pečenú cviku, čiže tie možnosti sú tam potom naozaj viaceré. A mňa by zaujímal nejaký váš obľúbený a osvedčený recept na kaloricky vyvážené jedlo. V prípade napríklad, že mám raňajky, potom celý deň mám všelijaké meetingy a nestihnem obedovať. Príde v taký neskoršie po obede vlčí hlad a teraz, že čo si dať, čo robievate vy v takom prípade? To vám poviem úplne presne, pretože sú naozaj také dni, kedy potrebujem siahnuť po niečom, čo mám po ruke a za mňa takou obľúbenou a vhodnou potravinou je kuskus, pretože ak si ho pripravím, tak je teplý, čo v podstate zaženie naozaj ten hlad. Nie sú to len nejaké sušenky alebo krekly a do toho kuskusu si vždy napríklad pridám buď nejaký humus, čiže cicerovú natierku, alebo aj nejakú hotovú natierku, ktoré sa teda dajú kúpiť a sú také, by som povedala, že také lahodné, dobre ochutia ten kuskus a je to veľmi také, že rýchle a jednoduché jedlo. Hej, je pravda, kuskus sa rýchlo pripraví a napríklad, keby som si k tomu dala, že konzervu tuniaka, že zamiešam
Je to v poriadku? Určite áno, pretože to viete tiež dobre skladovať a ten kuskus už teraz je rôzny, je celozrný, kukuričný, pohankový a my v podstate si do toho kuskusu vieme vmiešať čokoľvek a máme to jedlo vlastne na teplo, že je to síce taký by som povedala, že snack, ale je to teplé hlavne a to teplé do toho žalúdka vždy padne vhod ako niečo také, že iba narýchlo, čo si kúpime, napríklad nejakú bagetu alebo niečo podobné. Super, ďakujem za skvelý tip. Ďakujem veľmi pekne a bolo mi cťou. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová Tekeliová a Lenka Dubašáková Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo. Keď sa ma spýta, že najkrajšie životné obdobie, tak to bolo to, keď sa mi narodila dcéra. A najťažšie bolo, keď mi dcéru zobrali. Témy, o ktorých sa nehovorí ľahko, no o to dôležitejšie ich počuť. Čiže ja keď som bola najviac smutná vnútri, som bola vždy najviac usmiatá na všetkých. Všetkým som sa snažila vyhovieť. Dobré správy zo života. Inšpirácia, ktorá pomáha kráčať ďalej. Počúvajte nás na všetkých podcastových platformách.